chlapcov do 8 rokov. Takže 10. miesto, prosím rýchlo, Jakub Polák. Jakub Polák. Deviate miesto, Šimón Doruša. Ôsme miesto, Ondrej Ševčík. Siedme miesto, Martin Gellner. Šieste miesto, Anton Didia. Piate miesto, Adam Kusi. Štvrté miesto, prosím sa. Štvrté miesto, Marek Jurovka. Gratulujem, Marek. Prosím. A teraz prosím prvých troch. Tretie miesto, postupové do finále, Kristian Boba. Tam sa vám prosím dostal. Druhé miesto, Lukáš Strapec. A víťazom kategórie chlapcov do 8 rokov je William Čarnecký. Všetci mali zhodný počet bodov, ale po treťom mieste rozhodlo lepšie pomocné hodnotenie, ktoré má najlepšie pravda, že Kristian Boba.